teraz zase. Čaute, tu je Georgia, vitajte pri otázečkách pre Georgia 3. Tento diel bude asi kratší, pretože tam bolo menej otázok ako minule. Takže uvidíme. A pokiaľ chcete, aby táto séria naďalej jestvovala, tak určite tam zajdete, niečo tam bachnite a ja vám na to rád odpoviem. Dostal som dve otázky, že kedy bude ďalšie Sprav si sám, ja to nespravím. Táto otázka ma nahudila k tomu, aby som pokračoval. Nebojte sa, ja som na to nezabudol vtedy, len nebol čas, neboli problémy, tak niečo ma napadlo. A už som teda jedno videjko natočil, tu ho teraz máte teraz, takže ak ste ho ešte nevideli, tak tam určite kliknite. Ešte tam mám dva problémy a potom musím vymýšľať ďalej, ale ak by ste aj vy mali niečo, tak budem veľmi rád, ak sa ozvete, ak sa mi to bude páčiť a budem si to vedieť predstaviť, ako to asi spravím, tak to možno aj uvidíte ako ďalší problém. Inak som veľmi rád, že sa vám tá séria páči a že si naďalej udržuje sledovanosť. Ľudské plyny, čo vám poviem, no. To prišlo samo, ja za to nemôžem, no. YouTube alebo TV? Čo tak YouTube v TV? Ja už televízor moc nesledujem, ma skoro vôbec, ale sem tam si pozriem nejaký dokument a tak. Jediné, čo pozerám na televízoru tak pravidelnejšie, je YouTube. Keďže máme Smart TV, tak tam mám takú aplikáciu. Je to pohodlnejšie, väčšie a tak. Takže YouTube. Toto je veľmi dobrá otázka. Prečo neodpovedáš... Jak to je, no piva? Prečo na otázky neodpovedáš na ASKu, ale až vo videu? Na ASKu neodpovedám preto, pretože zabralo by mi to fakt možno minútku. Tých otázok tam nie je toľko, ako majú napríklad tí väčší youtuberi. Napríklad zoberme si takého Vidraila, ten tam má dosť otázok a ten taktiež točí ASK videa, kde si tiež vyberie nejaké otázky, ale on má z čoho vyberať. Čiže niektoré vyberie do videa, niektoré dá bokom, na niektoré odpovedá. A ja nemám z čoho vyberať, ja rád odpoviem na každú, teda ak sa dá na ňu odpovedať. Preto odpovedám až vo videu, pretože nechcem, aby to bolo také, že vy sa opýtate niečo, ja to odpoviem, povedzme, že je to také suché, tak za to som spravil túto sériu, kde vám odpovedám a máte to možno záživnejšie po tak, ktorý... Ej! Ja už som vysmedol som. Inak na konci videa vám chcem ešte niečo povedať, takže sledujte do konca. Tak aj po reklame, aj keď žiadna nebola, a ideme ďalej. To ťa inšpiruje. Ja sledujem veľa youtuberov na YouTube a z každého sa snažím tak niečo si zobrať, neodkopírovať, pozor, neodkopírovať. Ale najviac ma inšpirujú traja ľudia, ktorých mám inak aj na kanáli, tam napravo, tam je taká sekcia, tam si to môžete pozrieť, tam sú aj iní samozrejme. No, tí traja sú, prvý je samozrejme PewDiePie, toho sledujem už dosť veľa rokov, snažím sa pozrieť každé jedno video. Druhý človek je Jacksepticeye, neviem či ho poznáte, je to super youtuber, tiež točí hry, tiež sa snažím pozrieť každé jedno video, ale niekedy to nejde. No a tretí človek je domáci a tým je Zdochliak. Fakt, Zdochliak sa mi asi najviac páči z československej scény, točí kvalitné gameplaye, má výborný komentár, takže čo dodať. Do piva skoro som si zašlapol tlačiare, čo budem potom tlačiť. Čo by si urobil, keby ti zazvonil na dvere PewDiePie? Tak toto keby sa stalo, ľudia, tak ja by som... Asi by som sa 10 minút na neho pozeral a pýtal sa, že prečo, za čo. Proste nechápal by som. Určite by som ho pozval na kávu, pokecal by som s ním, povodil by som ho po okolí, Fifko to už pozná. Ten už si odkráčal svoje, že? A tak, proste by sme pokecali, možno niečo potočili. Jaj, je to taký môj sen sa s ním raz stretnúť a pokecať. Áno, teraz si určite myslíte, že som namyslený, že mám moc veľkú fantáziu, ale prečo je to... Je to reálne, si myslím. Taktiež aj s Jacksepticeyem by som zachcel stretnúť a pokecať, to je taktiež typek. Aká by bola tvoja reakcia, keby si dostal iPhone 6 Plus? No ja si myslím, že tak, keby som ho dostal, tak
prvá reakcia by mohla byť asi takáto. No a keby som ho už mal dlhšie, tak by to vyzeralo asi takto. No, takže tak. Tak fakt potrebujem nový mobil, ľudia, lebo tento hevedo, ja vám ho aj ukážem. Toto hevedo, už mám 6 rokov, už sa mi rozpadá zaživa. To už je taká šunočka, už to má starý Android. Proste nič s tým ja narobím, ale tak, možno sa raz dočkám. No! No už som odpovedal na všetky otázky, čiže ďalší diel otázečky pre Georgia bude vtedy, ak bude dostatočný počet otázok. Takže ak niečo máte, tak tam zájdite a opýtajte sa. Ja vás nenutím. A čo som vám to chcel povedať? Hej! Dozvedel som sa, že na Slovensku je filmárska skupina, ktorá sa venuje filmom zameraným na špeciálne efekty. Venujú sa tomu už 9 rokov, čo je podľa mňa dosť. Ak ste zaujati, tak kliknite sem na ich kanál B&S Pictures. Majú podľa mňa celkom kvalitné videá, síce ich tam majú menej, ale verím, že časom to bude pribúdať. A samozrejme asi aj viem, prečo ich je menej, pretože zhotoviť také video, ako asi robia oni, majú tam kostýmy všelijaké, musia napísať scenár, kto čo bude robiť, to fakt zaberie veľa času a takéto video to nie je veru ľahké natočiť. Takže určite ich choďte pozrieť, ešte raz sem klikajte. No a to by bolo už fakt úplne všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo, pokiaľ áno, tak budem samozrejme rád za like, môžete niečo pekné napísať a budem samozrejme rád aj za odber. Vidíme sa v ďalšom videu, dovtedy sa majte, ahoj!